Prezraď mi, ako si sa dostal k tancovaniu. No, hrozne som pozeral na YouTube rôzne tanečné videá a potom som narazil na tanečnú skupinu Street Kids a tam sa učil breakdance. To ma hrozne začalo baviť, tancoval som to 2 roky, ale potom ma tam začali učiť aj iné štýly, ako je popín a elektro boogie a to ma začalo baviť ešte viac, tak tomu som sa začal venovať. A tak vlastne tancujem doteraz. Kto je tvoj najväčší fanúšik, taký najväčší podporovateľ? Najväčší podporovateľ je asi môj tatino a možno ešte staršia sestra. A čo robíš, keď netancuješ? Keď netancujem, tak sa buď učím niečo z parkouru, lebo rád skačem také salta a rôzne takéto veci, alebo buď sa učím do školy, alebo buď sa hrám na počítači. A v škole ktorý predmet ťa baví? Asi na škole ma baví akože matematika, ale z tej nemám dobré známky, ale baví ma. Potom možno ešte angličtina. A už si rozmýšľal nad tým, že kam by si potom zo základnej školy išiel vyššie? Možno na vysokú školu programátorskú. A čo tam? Čo na tom baví? Nemám rôzne robiť s počítačom a takto programovať rôzne programy. Takže keď máš takéto, že počítače rád, tak asi s nimi stráviš veľa času. Rodičia ti nenadávajú za toto? Ani nie, preto lebo viac som vonku a cvičím. Aj tancujem, než aby som bol na počítači. A aký je taký tvoj veľký sen, čo sa týka tancovania? Kam by si to chcel dotiahnuť? Aby som už mohol chodiť aj na väčšie súťaže, nejaké európske alebo takto. Aby som bol proste, neviem, viditeľnejší. Máš aj nejaký taký vzor a prečo? No, vzor mám, je z Ameriky, volá sa Fiction a tiež tancuje elektro boogie a popín, ale veľmi dobre. To je asi môj najväčší vzor. A čo sa týka takto, že zo slovenskej alebo z českej scény, sú tu nejakí takí tanečníci, ktorí ťa zaujali? Ale hej, volá sa Dexter a on je breakdance. A on veľmi dobre, ako robiť breakdance.